Vítajte, milí diváci, v tejto neskorej nočnej hodine v kinoklube. Dnes večer vám premietneme norský film Daniela Alfredsona Tik Tak. Zaujímavý príbeh, ktorý sa odohral v jednom severskom mestečku, sa mohol stať kdekoľvek na svete. Film bol ocenený na Medzinárodnom filmovom festivale v Karlových Varoch a my vám ho dnes večer ponúkame v pôvodnom znení s titulkami.